To je... Čo? On nás špehuje? Pozri sa. On nás tam niekto špehuje. Zavri dvere, zaťahneme za cony, necháme tak. No. Fú. Dobre, ja idem pozerať telku. Ja idem hrať na Nintendo. Tá na počítači. Zahrám si Minecraft. Aha. Ide tu. Ide tu. Pozri sa na kamery. Idem sa pozrieť na kameru, počkaj. Nie, počkaj, kde máme tie kamery? Bože, ja som tak zabudlivý, no nič. Pozriem sa teda. A to je skrinke, ne? Ty kokos! Ukáž. Nechci sa pozerať. Buď mi, to chce vidieť. Ty neuvidíš. Ja to chce vidieť. Ale uvidím, čo si slepý. Na dvojke. Fakt, Ty Čo? kokos. fuj, na tu máš, daj to tu skrine. Fuj. Ona je Dobre. Dobre, ja mu idem normálne otvoriť, čo chce. Ok. Dobrý deň, čo chcete? Dobrej. Pane, konečne pôjdete na moju záhradu. Tak sa máte po piči. A dúfam, že mi nebudete tam chodiť, lebo sa máte po piči. Ešte raz vám to poviem. Pane, Dobre, Dobre, záhradu. rozumieme. Pane, Dobre, poďte zatváram. Zamkni. Zatváram, on sa nejako približoval. Rozumeli ste? Fú, to je nejaký blázon. To je nejaký blázon. No nič. Počkaj, kúkaj na toto. Ale vyzerá- Kúkaj na toto vychladené vínko, čo sa mne nechá zachladiť, kúkaj. A nedáme mu ho ako darček, lebo vyzerá, že má zlý deň, tak ho poďme radšej. Ale som niečo sa ju dať. tak tešil. A tak, A tak máme ich tu viacej, tak dáme. No máme ich tu trochu viacej, tak poďme. Odomkni. Veď... Bacha. Poďka. Zamkni. Poď. Poďme teda. Počul si to? Ja som predtým sa mi zdalo, že počujem nejaké kriky. A teraz zase? Neviem, Fú, no asi tak tam. toto by... No To to... bude asi telka, počkaj. On kúka telku, to bude asi z Ja, telky. no dobre. Fú, dúfam, že hej. Ťuky ťuk. Do piče. Dobrý deň, kurva? pani susede, my sme vám donesli vychladené vínko. To mi daj. Ale chodí do piče, ešte raz sa to vráti, tak sa máte po Dobre, piči. dobre, pomoc. Ja, dobre. On je šalený, on je šalený. Iba sme vám donesli víno. Ale dnes, poďme to preskúmať. Poďme to radšej preskúmať, lebo ten krik neviem, či bol z telky. Super, a víno je v riti. Počkaj, on kúka telku, tak ja mu nevypím poistky buzerantovi. Dobre, Vypím poistky. poisky easy. down. Easy. Čo tu také Poisky má môže dole, nemá pozerať telku, tak dúfam, že to pôjde otvoriť. Či zapnúť. Taký skener. A tu sa dá, budeme dá vyliesť. Až tu fakt není, on ešte zapnúť asi tie Počkaj, poisky. rozbij to okno. Dobre. No, Ty si to počul? Neviem. Poď. vyjebané Mlieko. poistky. Bacha, pôjde sa asi pozrieť, lebo to musel počuť. Poďme radšej pozrieť Čo ti rýchlo. kurva? Jeblo. Tu asi nič nebude. Dobre, pozri to tu ešte, ja idem Dobre, pozrieť to na... Aha, papierik. A čo tam je napísané? 4, 3, 2, 1, to bude asi o nejaký kód do tých dverí, čo boli na tej záhrade. Čo sme videli. Poď. Ešte pozri, či tu niečo není. Bacha. Tam je, išiel doprava, poď. Kontroluj to tu, poď sem. Zavri. Zabarikadujeme to. Rýchlo, poď A, tu barónky. dobre. Dobre, skontroluj to. Má telku. Aha, Tu má dobre. posiel. To ale on je nejaký bohatý asi, keď má dve telky. Hej, no poď. A počítač aj No, dokonca. No, On dobre. nemá otváracie okna, to čo má on? Poď to rozbiť. Bacha, aby sa neporezal, poď. Dobre. Bacha, opatrne. Ja už sa porezal. Ja nie. Ja hej, o ruku. Dobre, Ja. tu dáš nejako. Poďme to skúsiť otvoriť rýchlo. Aký je to kód? 4, 3, 2, 1. Funguje, poďme dovnútra. Poď.
Poďme hore rýchlo. Poďme skúsiť sa nejako dostať do druhého poschodia. Bacha, aby si nepadol, aby si nepadol. V pohode. Poďme to rýchlo zničiť. Počkajme chvíľu, lebo podľa mňa to bude počuť. Počkajme chvíľu. Čakaj, ja sa pozriem dole. Zatvor mu asi. Ja Videl som si ho? to videl, Dobre, videl som dobre, ako ide, skús sa. videl som ako ide. Som ho Kde videl, sú? ale... On to fakt videl. Tu sú nejaké tajné dvere za tým obrazom. Schovaj sa. Čo pôjde. Budem nakukovať. Nebudem. Aha, už to tam dá. Už to tam dal. Čo nad tým rozmýšľa? Neviem. Nikoho nie. Rozmýšľam, čo ide robiť, lebo už tam dal a už odchádza. Poďme. No dobre, poďme tam pozrieť sa. Skočí si obraz, hej? Nice. Nice. No, ja neviem, pozrieť to tak, ale ja by som išiel... Ivan- Ivankova detská detská spálňa. Aha. To pozriem. Tu je nejaká krv? Fuj. Aj tu? Preboha. Čo na tu stalo? Padol tu meteorít alebo čo? Aha. Ďalší kód 1, 2, 3, 4, tak skúsime niekde pozrieť. Fuj. Fuj, Krv. radšej to tam... No, späť. Fuj, Kde je to? poďme asi radšej ďalej, lebo tu to fakt nechcem byť, preboha. To je nejaký blázen. Poďme späť. Pomoc! Kurde, vyjebané, poď sem, ty kokot. Ej, ty nie. poď sem. Poď Aj môj kamarát. sem, ty kokot, vyjebaný. Pomoc. Ty si ho zhodil? Ty si ho zhodil a fakt, Ja nie dobre, som ho zhodil poďme dole. dovnútra, poďme rýchlo dolu. Poďme rýchlo dolu. Asi nejaký chorý už. Asi Tu mám nie. čo dať. Ja neviem. Počkej, poď sem, mám plán. Schováme sa pod schody a keď pôjde, tak my rýchlo prebehneme. Dobre. Počkám si, kedy on mne tu meraží. Myslíš, že pôjde hore? Podľa mňa, hej. Keď to budeš počuť? Otvoril. Poďme rýchlo. Ono sa to zavrelo. Tak dúfame, že on keď neuvidí, dúfame, že poďme pôjde naspäť, no. Ukázalo. Dúfam, že tam... Iba behneme za ním a poďme oknom doľava, čo je, hej? Dobre. Pomaly. Poď. Aha, odchádza, dobre. Dobre, nemusíme ísť. On je tak, Čo tu je? on je tak Čo tu je blbý. kuchyňa? Veľa on má asi raz veľmi moc mlieko. Ukáž Tak chladničku. vyzerá. Mám mlieko. Ty kokos, tak to nakopil. Poďme sa pozrieť, tam som videl nejakú bielu bedňu. Pravda. Skúsim ten kód. Karta? Aká? Od tohto. A tu je drevo. Počkaj. a my ne- Počkaj, my máme počkaj. pačidlo, my ho máme doma. Poď, tu máme doma. Musíme ísť domov, rýchlo, poďme si z okno rozbité. My sa tam dostaneme. Kokos, ja sa bojím normálne, čo tam bude. Dúfam, že tam nebude nikto ďalší mŕtvy. Ty Nie, no. kokos. Toto musíme zistiť, toto není len tak. Počkaj, zamknem. Aha, áno, tu mám pačidlo. Počkaj, poď sa ešte vyspať. Dobre, poďme. No nič. Good night. Dobrú noc. Jaj. Fú. Tak, konečne som sa Ty, dobre Bracho, vyspal. spal si vôbec? Ja vôbec. Ja hej, ja som rýchlo zaspal. Poď. Ja som nedokázal, lebo viem, že tam mám mŕtvolu. Počkaj, skúsime dvere, či sú zamknuté. Tam som ho videl, on je v garáži teraz. Sú otvorené. Poďme. Počkaj, zavriem mu garáž. Zavri. Poď. Mám tu kartu, pačidlo mám, tak dám preč tie barikady. Dobre, nemám ich tu na zemi. Odomkni. Ide to. Preboha. Fuj. Čo tu je? To nie... Fuj, Čo je? ja sa bojím. Tu je hrobka, tu je... Ty kokos, veď on má odseknutú hlavu. A tu je Čo mu zase... je? Čo mu Máte spravili? popkejči, vy kurvi Preboha, jebana. pomoc! Za to vás tu zatvorím. Nie, Tam máte nie.